Občianske združenie Včielkovo sa zameriava na vzdelávanie v oblasti včelárenia, environmentálnu výchovu, výsadbu medonosných rastlín a zatraktívnenie včelárenia, podporu zdravého životného štýlu a predaja lokálnych včelích produktov. Projekt Včelárske bzučanie sme pripravili v spolupráci s partnerskými občianskymi združeniami, kde by sme chceli priestory včelárskeho skanzenu Slovenského poľnohospodárskeho múzeu oživiť počas podujatia Včelárske slávnosti v roku 2026. Včelárske bzučanie bude zamerané na oživenie pomocou remesiel. Počas jedného dňa urobíme ukážky vyrezávania z masívu, kde dvaja rezbári vytvoria umelecké dielo na včeliu tematiku, napríklad lavička alebo figurálne úle, ktoré spríjemnia prostredie včelárskeho skanzenu. Ďalšími tvorivými aktivitami budú stanoviská, kde si návštevníci budú môcť vyskúšať medobranie, výroba sviečok z medzistienok, zbíjanie rámikov, Montessori aktivity, maľovanie na tvár alebo tetovanie detí, ktoré je veľmi obľúbené. Včelársky skanzen oživíme počas podujatia Včelárske bzučanie aj divadelným predstavením s environmentálnou tematikou na včelárske témy a chceme poukázať na včely ako veľmi potrebné opeľovače pre náš ekosystém. Grant chceme použiť na honorár pre rezbára, pre tie včelárske remeselné tvorivé dielne a ukážky a taktiež na environmentálne divadlo. Vopred všetkým ďakujeme za vaše hlasy pre projekt Včelárske bzučanie.